Žijeme v dobe internetu. Určite aj vy s internetom pracujete, nejakým spôsobom ste sa k nemu dostali. Takže poprosím vás, berte to s nadhľadom. Pani Martina, viete, čo môžeme nájsť na Wikipédii? Áno, je to encyklopédia, kde keď si kliknete nejaké meno alebo čokoľvek iné, tak sa vám ukáže niečo dobré o tom človeku alebo vyčerpávajúce informácie. Ďakujem. Pani Radičová, vy viete, na čo sa používa Skype? Áno, dorozumievanie sa na diaľku aj so všetkým, čo k tomu patrí. Takže môžeme za parlamentom a prezidentom. Ja to mám zavedené. Aj my máme. Dobre. Pán Gašparovič, viete, na čo slúži Google? Áno, takisto na rozhovory cez internet. No a vyhľadávanie môžete nájsť všetko, čo potrebujete. A pán Mikloško, koho si môžete vy nájsť na Facebooku? Aj seba. No tak som veľmi rád, že seba a samozrejme všetkých mojich kolegov, najmä pani Radičová. No teraz neviem, či ste priatelia všetci, viete, lebo tam sa hovorí, že priateľov si, čiže neviem, či vy ste si... Nie sme. Nie ste a môžete si nájsť.